Víťazkou je finalistka číslo 3, Patricia Ertigová. Boli to veľmi zmiešané pocity, pretože som to vôbec neočakávala, ale na druhej strane som bola veľmi šťastná. Mali sme sústredenie aj na Filipínach a teraz sme mali vo Veľkom Mederi, takže sme sa pripravovali takto. Budem sa venovať ďalej mojej práci, určite popri tom aj škole, samozrejme, a ešte aj teda tomu modelingu, keď bude nejaká ponuka. No, musím úprimne povedať, že nebolo to jednoduché, pretože súťaž krásy to je taký subjektívny názor na krásu a v podstate neboli sme dosť jednotní ako v porote, aspoň z môjho pohľadu, že preto aj ten výsledok bol taký, aký bol, lebo seriózne bolo to, že sa zrátali, mali sme dávať vlastne 5 poradí od 1 do 5 a Kali si nadiktoval a potom sa to zrátal a vyšlo to, čo vyšlo, takže ale keď som tak pozeral, tak tá porota mala, bolo tam ich veľa členov poroty a mali rôzne názory, takže vlastne je to sumár subjektívnych názorov členov poroty, Ja som mal svoju favoritku, ale musím povedať, že tá mi nevyhrala. Moje slova,